Zinciak pod Javrinou v časti Hrubá strana pred 80 rokmi otvorili v tejto budove za mnou školu. Vychodili ju stovky detí a okrem iného sa vyznačovala aj tým, že to bola jedna z prvých kopaničiarskych škôl, ktorá mala vlastnú kuchyňu. Aby ste prežili veľa pekných chvíľ v spoločnosti svojich vrstovníkov, priateľov, tých, ktorých ste možno roky nevideli a s ktorými ste v tejto škole sedeli v jednej lavici. Prajem vám všetkým príjemné popoludnie. Vitajte spolužiaci, vitajte učitelia. Som poctená ako bývalá žiačka tejto školy, aby som v mene usporiadateľov privítala, aj keď v malom počte, ale predsa, najstarších žiakov školy, prvých žiakov, ktorí 1. septembra 1938 zasadli do školských lavíc v kopaničiarskej škole na Hrubej strane. Ale najviac si pamätám na ručné práce a už ani, neviem, no, roky sú tu, takže to nejak, ale to, že v zime sme mali problém sa sem dostať, cesty boli zafúkané a blato a tak ďalej. A bosí, že sme chodili, tak to si ako pamätám, že teda bolo to. A ste vystrajali v tom čase, keď ste boli malé deti, alebo vtedy ste boli takí disciplinovanejší? Bývali také súboje, že podvyšnovári gulovali sa s paškármi hen dole, alebo od Hložkov. Viete, čo boli za taká partia, tak to sa gulovávalo a robili si zle, ako to bývali také súboje, alebo z Barinovca. Tuto, ako to bolo, to si pamätám. A kto bola vaša školská láska, to prezradíte? Ježi, to už si ja nepamätám. Toto už nie, hej? Nie, ona hovorí Černá, či ona, jak sa volá tá Zanička? Táto najsa. Že ja som jej bol láska, ale ja už si to nepamätám. Joj, no rada som chodila veľmi, však ja som sa učila do poslednej chvíle na samej jednotky. Super, a vraj tu máte nejakú výstavu výkresov, alebo si máte? Mama, však mi hovorili, tak sa ideme pozrieť na ne. Áno, aj výkresy, aj sošity ešte som našla. Aj vysvedčenia. Vysvedčenia, všetko mám ešte. Za toľko to roky, a viete, koľko je to rokov? No už veľa. Veľa? 88 mám. Keď dotvárali, som išla do druhej triedy, lebo do prvej som chodila na Hrevúšovú od babičky, od bojtárov. Na čo tak najradšej spomínať? No i na čo? Keď nám kachlách nechcelo horeť, tak pani učiteľka hovorila, smejte sa, detičky, smejte sa, bude aj ohniček sa smáť. Molili a tá učiteľka jasenská hovorila, nesmiete sa kúkať, musíte mať zažmúrené oči. A jedna voláka Ilonka Macáčková, pani učiteľka, ten sa kúkal. Tak dostal aj ten, čo sa kúkal, aj ona. A v lete vás rodičia nenechávali doma, aby ste pomáhali? No, veru, že nechávali, nechávali. Ja, i keď niekde išli, nejdeš do školy, musíš byť doma varovať. Dobre, a sneh bol taká zlá spomienka a taká dobrá, taká veselá spomienka? Tak všeličo sme tuto hrávali, spievali, tancovali v škole. Také, ako by som to nazvala, také vystúpenie folklórne. Pesničky pred bučkom, za bučkom, tancovali sme. Aj divadielko sa hralo. Všeličo, dobre tu bolo. Vráťme sa však k slavnostným príhovorom. Každá škola, či je väčšia, či je menšia, či je viac triedna, alebo je malotriedka, tak ako bola naša škola, musí mať jedného riaditeľa a aspoň jedného učiteľa. Tak to bolo aj v našej milej škole. Ako prvý riaditeľ, ktorý zabezpečoval prevádzku tejto školy, bol pán Bohumil Hamerský. Jeho krásnu správu pre školský inšpektorát o pripravenosti školy na otvorenie
si môžete pozrieť a prečítať na paneli v interiéri budovy na malej výstavke. Okrem spomínaného dokumentu tam nájdete vystavené vysvedčenia najstarších žiakov, nehovorím, že práve týchto, ale najstarších žiakov tejto školy, i veľa fotografií bývalých žiakov, fotografií zachytávajúcich život školy, ale i celých Kopaníc. Sú tam i menné zoznamy žiakov prvých tried. Ak si to prezriete a na tom zozname svoje meno nenájdete, tak ho tam kľudne dopíšte. Nástupcami riaditeľa Hamerského boli Jan Stacho, Ján Gabriš, William Mesík, Alena Jesenská, Jozef Čermák, Alexander Zentaj. Mimochodom, Zentajové hlásenie inšpektorovi o zatvorení školy pre nedostatok uhlia a dreva a pre neschodnosť ciest je k nahliadnutiu takisto v interiéri. Zoznam riaditeľov doplňajú mená Jozef Gerik, Milan Mornár, Judita Mornárová, Mojmír Lieskovský, Ján Sabo, Olga Sabová, Vlasta Bahníková a ako posledná riaditeľka v tejto škole je uvedená Viera Medzajová. Nezabudnutelné sú osobnosti učiteľov a učiteliek, ktoré v tejto škole pôsobili. Boli to Božena Hamerská, Elena Salajová, Ján Dudík, Kristýna Sadloňová, Irena Mandelíková, Koloman Vanga, Ján Benčík, Ján Kuchár, Mária Gápová, Anna Potučková, Mária Klimanová, Želmíra Vavrovičová, Matilda Čermáková, Mária Vagačová, pani učiteľka Zentajová, pani učiteľka Gernová, Ján Jedlička, Emília Lukáčová, Jozefína Horvátová, Olga Lukáčová, Rudolf Dvorský, Jozef Šišovský, Vlasta Lisa, Emília Krupová, Eva Magálová, Alžbeta Lieskovská, Arpád Michna, Olga Snopková. Ako bolo písanie, čítanie, rátanie, bolo tak povediac povinné aj náboženstvo. Náboženstvo vyučovali kňazi a katechéti Jan Čierny, Anton Poloček, Aladár Struhár. Možno máte znalosť, že to boli aj iní. My sme sa dopatrali po týchto. Žiadna škola sa neobíde a ani neobišla bez školníka. Túto zodpovednú funkciu tu od začiatku zastávali Martin Vrana, Ján Vrana, neskôr Katarína Bačová a Anna Hlošková. Posledne menovaná istý čas bola aj kuchárkou školskej kuchyni. Varenie pre školákov zvládali i Katarína Zámečníková, ale i pani Eva Hrevušová. Ja nikdy nezabudnem na jej parené buchty. Aj keď väčšina menovaných už nie je medzi nami. 1. septembra 1938 sa brána na Hučičkej školy otvorila pre 159 detí, z toho bolo 50 prváčikov. Bola to zároveň oslava 20. výročia vzniku Československej republiky. Dneska oslavujeme 100. výročie Československej republiky, áno? Presný počet žiakov, ktorý do tejto školy chodil počas tých 39 školských rokov, žiaľ, nevieme, nakoľko sa celá dokumentácia školy, triednej knihy, výkazy, kroniky niekde stratili a nedá sa po nich dopátrať. Ale boli to stovky detí. No, asi sa málo tu milovalo, ja neviem. Potom ju obec prevzala. Neskôr Slovenská pošta, ktorá tu zriadila rekreačné zariadenie a triedy prestávali na apartmány. A teraz ju vlastní obec stále.
slúži to ako ubytovacie zariadenie. A možno kto vie, ak sa nájdú rozumní ľudia, ktorí našu školičku uznajú za vhodnú na penzión s opatrovateľskou službou pre nás, starších, a my bývalí spolužiaci sa tu znovu možno zídeme, bodaj by. Táto škola je jedinečná a nenahraditeľná. Zvyčajne sa stavali školy v strede dediny, v doline, a naša stojí na majestátne navrchu na kopci Ploštiny. Nech ideme, odkiaľ chceme, či z Moravského Lieskového, či z Cetuny, a nedú vidieť v tom momente nás prepadne pocit istoty, že sme doma. Aké máte vy spomienky na túto školu? No, dobre, aj všelijaké. No napríklad, dajte niečo. No, stalo sa nám raz, že sa mala sestru aj viacej natišlo. A zabudli sme si kapsu doma. A sme boli skoro pri škole a naraz sme zistili, že ani jeden nemá kapsu. Tak jeden sa musel vrátiť pre kapsu, aby sme sa mohli učiť. A keby boli ste bez tašky, bol by aj nejaký trest? No asi áno. Jednou zo žiačok hrubostranskej školy aj bola moja mama, Anna Bušová, rodená Štefániková z osady u Štefánikov. Chcem sa spýtať, na dnešné pomery je nepredstaviteľné, aby malé deti chodili taký kus cesty do školy peši. Ako ste chodili vy? No však pešo sme chodili od Štefánikov cez Členkovec, cez Zone. Čo to boli? No nepre... Nie. No a druhýkrát sme chodili inú trasu, keď boli veľké záveje, okolo Janigov, Kamenice, Vrškov, okolo Kovačovicov. Áno, staršie deti viedli mladšie. A keď ako u Štefánikov som bola len ja tedy, no tak som išla ja pešo. A tvoja mama, alebo moja babička teda, chodila tu do školy u Nešťákov. A je pravda, že túto školu navštívil aj prezident Tomáš Garrigue Masaryk? Áno, je to pravda, to si overu Lieskové na matrike. To tam musá mať, lebo túto sa matrika stratila, jak hovorá. No, a to bola pravda. To tatičko Masaryk im donesel griedy, neviem, či aj nejaké zošity. Moja mama to roky spomínala. Ako 76-ročná zomrela a 12. ročník bola a často to spomínala, ako sa zachoval ten prezident. Ja si spomenám veľmi dobre, veľmi rada, a vždy, keď sem idem k rodičom, tak vždy sa zastavím aj pri škole a spomínam hlavne na to, ako sme tu trávili nielen tie povinné hodiny v škole, ale aj tie voľné chvíle. Pretože sme mali vynikajúcich učiteľov a boli to naozaj naši druhí rodičia. Mali približne rovnako staré deti ako v tom veku ja som bola a moja sestra, a s nimi sme sa hrávali, chodili sme na výlety, organizovali nám činnosť nielen svojim deťom, ale aj všetkým deťom, ktoré mali tu v škole, a boli sme s nimi radšej pomaly ako s našimi vlastnými rodičmi. Do Národného divadla sa, áno, robili sa zájazdy, výlety, ale bolo to s rodičmi a respektíve bolo to organizované pre celé Kopanice. Kto chcel, mohol si zabezpečiť tú účasť, zaplatiť lístok a mohlo sa ísť do toho Národného divadla. Bolo to organizované cez učiteľov. Čiže vy ste boli učiteľka na tejto škole, v ktorých rokoch, a ako na to spomínať? Od roku 59 až 61 som tu bola. Bol tu pán riaditeľ, pán Murnár, aj so ženou, a ja som mala ročník 2 až 4 spojený a 41 detí som mala v triede. Ale bolo to krásne, veľmi dobré obdobie, ja si na to ohromne dobre spomínam. Bola som ešte mladá, slobodná, tak som bola rada, deti chodili za mnou aj po vyučovaní. Sme sa tuto na vrškoch postretali, hľadali truskavce, májovky, tam dole sa sme chodili, bolo to tu veľmi pekné obdobie. A aké boli deti? Vystrájali aj vtedy? Nie. Nie, viete čo, veľmi disciplinované deti. Dobre, spomínam si, tu sme boli na dvore a prišiel pán riaditeľ. Vyletel Gagarin do teda vesmíru, bolo to v 61. roku, a v
apríli. Takže to si veľmi dobre pamätám, ako všetci sme nad tým žasli a ako sme boli. Obrovské ďakujem od všetkých patrí Alene Hargašovej a Ľubomírovi Magálovi. Prečo vás táto myšlienka zorganizovať toho stretnutie napadla? Z úcty k mojim predkom a k tomu, že milujem tento kraj. A chodili ste do tejto školy? Nikdy nie. A kto sem chodil? Narodila som sa tu a chcem tu dožiť. A žila tu moja mama a bola prvá prváčka. Čo bolo popud na to, aby sa zorganizovalo toto stretnutie? Táto baba Alenka Hargašová. A váš osobný dôvod? Počkaj, sadni si. Ona ma oslovila a ja som s tým veľce dobre súhlasil, alebo tak. No. A vy ste tiež žiakom tejto školy? Áno, všetkých 5 rokov som tu chodil do školy. A potom som chodil do Bdziniec, no. A na čo spomínate vy najradšej zo školy? Na všetko možné, to je strašné moc, aby sme tu museli sedieť 2 týždne. Dajte 1-2 za... No, je to také spomienky, sú, ktoré sú nevhodné do tohoto mikrofónu, ale sú aj také, všelijaké, no. Čo ste vystrajali? No, môžem povedať, že tuto boli také 3-4 ihriská veľké, čo sa hrávali gulky. A boli také špeciálne gulky, to nová mládež nepozná, také skleničky, sklenené, keramické a ešte iné kovové a želijaké, to sa s tým hrávalo a to tu boli veľké turnaje. Bučkovanka hrá a bývalí žiaci školy na Hrubej strane sa tešia, že sa znova stretli a rozprávajú si zážitky zo svojich študentských čias aj dnešného života. Tak ich nechajme a zaželajme im dlhé roky zdravia.